Jo, čaute, moje meno je SD Repairs, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Ľudia, dneska tu máme nový telefónik, je to konkrétne takáto krásna 12 v prevedení Product Red. Tento telefón je v úplne super kondícii, nič mu není, okrem síce troška slabšie baterky, ale to nič nemení na tom, že tento telefón je stále v úžasnom stave a dneska si dáme iba taký rýchly startup, takže pomerom na to. Tak, máme to. Takže, ja si ho nastavím samozrejme v angličtine, polohu mám Slovakia, môže byť medium. Dáme si setup without, pretože to máme bez. Takže ja si teraz prihlásim na svoju Wi-Fi, asi bude blurred, takže ja si to iba rýchlo prihlásim. Máme Wi-Fi, takže teraz tam iba rýchlo zadám svoje Apple IDčko. Takže ja si rýchlo spravím Face IDčko. OK, máme aj hesielko, nebudeme transferovať nič, ja si to tu rýchlo dám. Ostal som kód, takže ja tam rýchlo iba zadám. 3, 4, 7. Sign, takže teraz sa mi to signuje. OK, takže ukážeme si to, keď sa mi to dosignuje. OK, máme tu dačo. OK, later, to si preložím simku iba. Don't share, nechcem shareovať. Máme to tu. Dobre, než zaujíma to Face IDčko, či pôjde. No jasné. Dobre, a ešte si nalepíme rýchlo ochranné sklíčko, keďže ho tu mám a dáme si ho tam rovno. Takže, unboxing ochranného sklíčka. Takže, máme tu teda to sklíčko samotné. Takéto tvrdé nožičky brávam, pajpičky, také stickerky. Teraz vám ukážem, ako sa to má naozaj robiť. Takže, zoberieš wet wipe, tak to poriadne prechádzaš. Ideš po prechádzane, zoberieš suchú vajpu, takisto prechádzaš, tak, a teraz, on to robí takto, že ja si to alignem, presne tak, ako to chcem mať, napríklad tak. A teraz ja zoberiem tieto dve guide stickers, nalepím jednu sem a druhú nalepím napríklad sem. Teraz ja si dám, že kde presne to chcem mať, napríklad tu, takto presne. A teraz iba zalepím tie guide stickers na druhú stranu, aby sa mi to teraz ostalo v tejto polohe. Čiže ja to môžem ešte nadvihnúť. Tak, a teraz keď to mám, tak si to iba zoberiem, dám odtiaľ dole toto a iba to tam takto capnem. Začneš do stredu a vás to takto pekne rozlezie. Samozrejme, že teraz to už mám priľahnuté, tak zoberiem takúto nejaký tool na vytlačenie vzduchu, ktorý je potrebné vytlačiť ze všetkých rohov a podobných miest. Môžeme removenúť tie guide stickerky. Máme nalepené ochranné sklíčko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like a odber na toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak, čau.